pozorovateľný vyhliadok, tak sa tu poprechádzame. Táto je asi najstaršia. Tuto vidíme napríklad sa na rôznych ľudí, nejaký čas, potom rôzne vtáky a asi to niečo znamená. Ale nevieme presne čo. Možno, že v ktorých mesiacoch lietajú alebo nachádzajú. Teraz je možno aj čas párenia. Možno tu zachytíme niečo nekalé. Pri mestskom úrade v Hobokene a snažíme sa nájsť sochu psa, ktorá je veľmi slávna v Japonsku, z neznámeho dôvodu. A tak je to americký seriál, americká rozprávka. No dobre. Tak aby neviem, ide ten text stále. Kaperstrát. Dobre, Kaperstrát, ideme na Kaperstrát. Ford zvediem. Ty sem pôjdeš bez mňa. Nepôjdem. Pôjdeš. Je to citlivé miesto. Môžeme tam ísť dnes. Je to veľmi citlivé. No dáme, ešte to dáš. Aj to je dobre, na koničku, na silu rúk, ideš. Dobre, koniec, super, vyhral si, môžeš sa postaviť.